Som si istý, že ste už počuli o neustálom úsilí človeka ovládať vodu. Od šikovných zavlažovacích systémov až po odsolovacie zariadenia vždy hľadáme nové riešenia. Ale vedeli ste, že niektoré z najlepších metód hospodárenia s vodou nájdeme v živočíšnej ríši? Zvieratá sú skutoční géniovia, pokiaľ ide o hospodárenie s vodou. Vyvinuli sa milióny rokov, aby vymysleli skutočne úžasné spôsoby prežitia vo svojom prostredí, či už je to horúca púšť alebo bujný dažďový prales. Začnime s ťavou. Tieto neuveriteľné tvory sú z dobrého dôvodu nazývané lode púšte. Ťava dokáže vypiť až 150 litrov vody naraz. Predstavte si, že by ste vypili toľko vody naraz. To je ako vypiť plnú vaňu naraz. Ale ako všetku tú vodu skladujú? No skladujú v krvi, nie v hrboch. Na rozdiel od všeobecného presvedčenia ich hrby sú plné tuku, ktorý sa dá premeniť na vodu a energiu, keď je to potrebné. Celkom šikovné však. Táto adaptácia im umožňuje zostať bez vody dlhú dobu, čo ich robí ideálnymi pre život v púšti. Ďalej je to kengurová krysa. Toto malé púštne zviera nikdy nepije vodu. Je to fascinujúce malé stvorenie, ktoré sa prispôsobilo tým najdrsnejším podmienkam na Zemi. Áno, počuli ste správne. Kengurová krysa získava všetku vlhkosť, ktorú potrebuje zo semien, ktoré konzumuje. Všetku vlhkosť, ktorú potrebuje, získava zo semien, ktoré konzumuje. Tieto semená obsahujú dostatok vody na to, aby kengurová krysa zostala hydratovaná, čo jej umožňuje prosperovať v suchom prostredí. Hovoríme o účinnosti. Táto malá krysa je majstrom v šetrení vodou. Ďalej je to austrálsky trnistý diabol. Zbierá vodu jednoducho tým, že stojí v daždi. Táto jedinečná jašterica má na tele drobné drážky, ktoré vedú vodu priamo do jej úst. Voda tečie po drážkach na jej koži priamo do jej úst. Je to šikovný spôsob, ako zostať hydratovaný v Austrálii. Je to ako živá slamka. Táto adaptácia umožňuje trnistému diablovi využívať vzácne dažde vo svojom prostredí. A počuli ste už o triku afrického slona s chobotom? Používajú svoje choboty na kopanie a hľadanie podzemných zdrojov vody. Slony majú neuveriteľný čuch, ktorý im umožňuje nájsť vodu na veľké vzdialenosti. Nájdu vodu na veľké vzdialenosti. A keď nájdu zdroj, použijú svoje silné choboty na kopanie a prístup k vode. Je to skutočná hydratačná detektívna práca. Táto schopnosť je pre ich prežitie kľúčová, najmä v období sucha. A nakoniec nezabudnime na bobrov. Títo malí inžinieri stavajú priehrady, aby vytvorili jazerá, takže majú vždy blízko zásobu vody. Bobry sú známe svojimi neuveriteľnými stavebnými schopnosťami a používajú konáre, blato a kamene na stavbu svojich priehrad. Sú to prírodní manažéri vody. Ich priehrady nielenže poskytujú spoľahlivý zdroj vody, ale vytvárajú aj biotop pre iné voľne žijúce zvieratá. Takže na budúce, keď si dáte pohár vody, spomeňte si na týchto čarodejníkov s vodou z divočiny. Tieto zvieratá zdokonalujú umenie hospodárenia s vodou už milióny rokov. Príroda má naozaj talent. Buďte zvedaví, priatelia. Vždy sa môžeme niečo nové naučiť od prírody.